Ďalšie naše stanovište v mesiaci marec bude steper. Prvé kolo na rozcvičku budeme robiť taký kvázi krok sum krok zo strany do strany. Hop, preskočíš a dáš na steper petu. Hop, peta, hop, peta. Tie zdatnejšie, ktoré nemajú problém s koordináciou, pridajú ruky. V prvom kole sa rozcvičíme. Hop, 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 hop. Tak, to je ono. Druhé kolo budeme mať zase takú preskočku, ale okrem iného si pekne posilníme, spevníme zadok a stehná, výborný cvik pre tých, ktorí idú na lyže. Jedna noha na steperi, druhá vonku, široký stoj rozkročný, zase chodidlá smerujú do strany, ideš do drepu, zase dbať na to, upozorňovať dámy, kontrolovať, aby špičky boli pred chodidlami. Ruky zdvíhame k hlave, tým pádom sa nám pekne posilňuje aj chrbtové svalstvo. A ideme na dve doby dolu. Raz, dva, preskočka, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Dbať na to, aby chodidlá boli na jednej rovine. Raz, dva, raz, dva. Výborne. Druhé kolo a tretie kolo. Máme trošku také tanečné a síce postavíš sa z boku k steperu, ukážem pomaly, vnútornou nohou vystúpiš, vonkajšia spraví kick, prekročíš steper a druhú nohu priložíš. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Zdatnejšie dámy môžu poskočiť. 4, raz, 2, 3, 4, raz, 3, 4, raz, 3, 4, raz, 3, 4. Výborne, ďakujem. Posilňovací týždeň, mesiac marec.